Ďakujem pekne, dámy a páni. Takže, tak ako povedal pán minister Taraba, mňa idú odvolávať už po tretíkrát. Tiež som si prečítala tie dôvody na moje odvolávanie a sú viac menej emotívne ako faktického charakteru. V súčasnom svete alebo v týchto dňoch, keďže sme tak nepriateľsky naladení, alebo teda médiá voči nám, ktorí si robíme svoju prácu a teda plníme programové vyhlásenie vlády, sa veľmi ťažko dokazuje pravda, keďže niečo povieme na tlačovke, z toho sa vyjme nejaký kúsok, ak teda není živý prenos celej tlačovky a už potom ten narratív sa opakuje aj v tlači. Dnes je bežným pracovným nástrojom teda klamstvo a nielen to, ale aj osočovanie, potom je tam nadávanie do fašistov, neonacistov, ničím nepodložené obviňovanie, že ničíme kultúru, že ohrozujeme dokonca demokraciu a všetci naši nominanti sú nekompetentní. Tento narratív počúvam, odkedy som vstúpila na ministerstvo kultúry, nekompetentnosť. Napriek týmto klamstvám ministerstvo kultúry plní programové vyhlásenie vlády. Všetky inštitúcie, o ktorých sústavne počúvame klamstvá, sú plne funkčné. Slovenské národné divadlo, Slovenská národná galéria, pod novým vedením konečne začala fungovať aj Slovenská národná knižnica. No a potom tu máme Fond na podporu umenia, o ktorom neustále čítam palcové titulky, ako nefunguje, ako ničíme kultúru, ako sú stopnuté peniaze a netečú tam, kam tiekli dlhé roky. Opäť klamstvá. Pán kolega tu spomínal aktivistov. No a tí aktivisti sú najmä pri Fonde na podporu umenia. Je to pochopiteľné, bolo tam 20 miliónov eur, hovoria, že kultúra pod našim vedením nefunguje, tak my sme do Fondu na podporu umenia dali o 10 miliónov viac, aby kultúra na Slovensku fungovala. Ale zrazu prišiel niekto, ako oni hovoria, nekompetentný, v tomto je tá ich nekompetentnosť. A niekto im tieto toky toho automatického fungovania peňazí zastaví. Najhlučnejší sú odporcovia, sú to organizátori rôznych festivalov, rôznych podujatí, ktorých mená sú známe, my ich postupne budeme odkrývať. Ja už som nejaké konkrétne mená týchto občianskych spoločností aj spomínala. Môžeme sa pozrieť na konkrétne mená, ktoré stoja za môjim odvolávaním. Je to pani poslankyňa Jourová. Táto pani Jourová, ktorá kedysi teda tiež bola v komisii a keď sa rozhodovalo o jej projekte, tak ona vyšla za dvere, aby teda ten jej projekt schválili. Tak táto pani poslankyňa chodí na rokovania Fondu na podporu umenia, tam si sadne, dostane od pána riaditeľa slovo. Neviem, keď chodíte na výbory, tak aj tam sa musí schvaľovať, keď ste nejaký hosť, takže toto je verejnosť, ona je tá verejnosť. A ona komunikuje, ako keby tam šéfovala tomu Fondu na podporu umenia. Príde tam dodávka, z tej dodávky vystúpia ľudia s pripravenými transparentmi a hovoria o tom, ako my sme nekompetentní, ako Fond na podporu umenia nefunguje. Potom si vyhľadajú jednotlivých členov tejto rady, ktorí boli nominovaní ministerstvom kultúry. Čakajú si ich pred domom, obťažujú ich rodinných príslušníkov, pýtajú sa ich detí. Rôzne otázky. Nie je toto šikana? Alebo ako to mám nazvať? Pani Jourová, keď už hovorí teda o mojej nekompetentnosti, si zrejme nepamätá, keď šéfovala projektu Európske hlavné mesto kultúry v Košiciach. Tak ja len pripomeniem. Primátor Rašiu vyhodil za plagáty s kapelou s vulgárnym názvom. Ja tento názov tej kapely nemôžem povedať. Pripomínam ešte pani Jourovej, že vzala 530 000 eur z audiovizuálneho fondu na svoj film Slovensko 2.0 a do kín si ho prišlo pozrieť neuveriteľných 1000 ľudí. Mimovládky a bunky progresívneho Slovenska boli roky živené z verejných fondov. Milióny eur im prideľovali odborné komisie, v ktorých bola aj spomínaná pani Jourová. No a teraz samozrejme organizujú protesty proti vedeniu ministerstva kultúry, pretože sa obávajú, že tieto zdroje začali nedotekať. Musíme povedať o Slovenskom národnom divadle a to, čo sa tam deje. Takže Slovenské národné divadlo to nie je len činohra. Slovenské národné divadlo to je opera, balet, orchester, ktorí absolútne perfektne fungujú.
Je tam okolo 900 zamestnancov, no a potom je tam časť činohry, ktorí po svojich predstaveniach čítajú tie záležitosti, dokonca už pritvrdili, pretože ľudia, ktorí si kúpujú vstupenky na predstavenia, nám píšu a sa sťažujú a hovoria, prosím vás, robte s tým niečo, označujú vás za fašistov, neofašistov. Ja sa potom pýtam pani novinári, keď hajluje pán Sabo z Progresívneho Slovenska, či toto nebudeme riešiť. Či tieto výroky patria do našej spoločnosti, či je to prejav nejakej kultúry, označovať niekoho ako fašista, neofašista a tak ďalej, hovoriť o tom, či si kulmujem, či nekulmujem vlasy, aký rúž nosím. Toto nie sú sexistické šikanovania nejakej ženy v tejto spoločnosti? Či toto necháme ako nepovšimnuté, to je veľmi humorné, to je to kompetentné. Minulý týždeň nás listom vyzvali zamestnanci Slovenského národného divadla, aby sme upravili podmienky výberového konania na generálneho riaditeľa SND, aby zamestnanci sedeli vo výberovej komisii. Toto je až tragikomické. Takže vy, pani novinári, vy si vlastne budete určovať svojho šéfa. Budete sedieť pri výberovom konaní. Čo sa týka Slovenského národného divadla, tak sa sťažujú, teda, že som neskoro povedala, že kedy bude výberové konanie. Hovorím to, odkedy nastúpila pani riaditeľka Ťapaková do SND. Všetko sú zákonom stanovené lehoty a my dodržiavame zákon. To, čo teda písali tento list títo zamestnanci, tak tieto požiadavky oni ani neodkomunikovali s ostatnými ľuďmi z Národného divadla. To znamená, že tam je nejaký štát v štáte, ktorý si nejakou formou funguje a uzurpuje si nejaké svoje požiadavky, ktoré potom komunikuje s vami, s novinármi a tvári sa, že za nimi je horda ľudí. A pritom sú to len nejakí aktivisti, ktorí sa rozhodli takýmto spôsobom tlačiť na to, aby sme v podstate súhlasili s tým, že oni si niekoho vyberú a my im teda len prídeme podať ruku a povieme, nech sa vám tu darí v tejto inštitúcii. Riadne výberové konanie sme vyhlásili aj v Slovenskej národnej galérii. Včera sa otvárali obálky, bolo ich celkom 9. Žiadny kolaps žiadnych inštitúcií nehrozí. Aj Slovenská národná galéria ďalej funguje a pripravuje sa nová dramaturgia galérie. Slovenská národná knižnica, tiež som počula, myslím, že pani Kolíková to hovorila, že nefunguje. Keďže sme tam vymenili pani riaditeľku, tak táto národná knižnica konečne funguje. Obnovujeme proces digitalizácie knižného fondu, aj časopisov, ktoré bývalá pani riaditeľka absolútne nezvládala. Pripravujeme tzv. Odkysličenie dokumentov z 19. storočia. Tie sa týkajú najmä Štúrovcov. Bibiana. Audit v Bibiane odhalil kardinálne ekonomické zlyhania. Verejné prostriedky boli preukázateľne vynakladané netransparentne a proti pravidlám verejných výdavkov bez nejakej finančnej kontroly. Tam sa nerobili žiadne finančné kontroly. Vedenia pani Liptakovej na medzinárodnom prestížnom podujatí animovaného filmu, ktorý má 40-ročnú tradíciu, bol ocenený hlavný animovaný pornofilm. Viete, aká bola hlavná idea tohto animovaného filmu? Babka snívala o tom, že ju naháňa horda penisov a onanovala pred kostolom. V národnej súťaži Najkrajšie knihy Slovenska sa medzi finalistov nedostala ani jedna detská knižka, ale za to tam bola kniha s ilustráciami genitálií a kniha s LGBTI obsahom. Toto je tá progresívna politika. A toto sú tí kompetentní ľudia, ktorí viedli inštitúcie. Začali sme, čo ste teda všetci písali, rekonštrukciou strechy Slovenskej filharmonie. Podporili sme Maticu Slovensku. Zrekonštruovali sme, ešte teda práce prebiehajú, sídlo umeleckého súboru Lučnica. Choďte sa tam pozrieť, ako to vyzerá. Ako prvá ministerka kultúry vôbec som počúvala našich ľudí a podporili sme obnovu hudobných nástrojov vo všetkých organizáciách, ktoré majú orchester. S tým budeme ešte pokračovať. Chceli sme verejné obstarávanie na rekonštrukciu múzea Ľudovita Štúra v Modre. Pripravujeme Múzeum národného obrodenia v Bratislave. Na rekonštrukciu pamiatok vo vlastníctve štátu sme začali využívať konečne aj peniaze z eurofondov v rámci programu Slovensko. Podporili sme vznik nových kreatívnych centier v STVR, v Banskej Bystrici, v Trenčíne, Bratislava, Nitra aj v Košiciach. Jednoducho plníme programové vyhlásenie vlády. O chvíľočku prinesieme informácie o Spišskom hrade, o Krásnej Hôrke, pretože sa tu rozpráva o tom, a píšete to aj vy, v akom dezolátnom stave sú pamiatky pod vedením súčasného ministerstva kultúry. Tak
je zvláštne, že ste zabudli, koľko rokov sa opravuje Spišský hrad a Krásna Hôrka. Aj na Spišskom hrade, aj na Krásnej Hôrke som bola. V takom dezolátnom stave, v akom sa nachádza Spišský hrad a jeho časť, ktorá je zapísaná v UNESCO, ktorá o chvíľu spadne, nebolo do plaču. A rovnako možno spadne aj Krásna Hôrka, pretože tam sme našli mnohé pochybenia technického, stavebného charakteru. To nie je normálne, aby 12 rokov sa na Slovensku opravovala jedna nádherná pamiatka a stále nebola opravená. Robíme, čo sa dá a stále sa odkrývajú nové a nové skutočnosti a odkrývame konkrétne prípady a konkrétne mená a ja rozumiem, že im sa to nepáči.